Rýchlo, kým je to zadarmo. Chceš zistiť majiteľa nehnuteľnosti? Poď, ukážem ti to. Ak poznáš kataster, super. Ak nie, toto video je pre teba. Napíš do Google kataster mapa, alebo rovno v prehliadači adresu zbgis.skgeodesy.sk. Áno, nemohli to pomenovať ľahšie. No a tu vidíš krásnu mapu Slovenska. Buď si vyhľadáš hore podľa adresy, alebo na mape si zozumuješ, kde len chceš. Označ nehnuteľnosť, ktorej majiteľa chceš zistiť. A klikni na ten symbol malého okna. Hneď tu vidíš, kto vlastní nehnuteľnosť. Ak chceš viac info, klikni na LV úplný. Tam je milión vecí všetko, ale nemusíš poznať. Stačí, ak vieš to, čo potrebuješ ty. Odporúčam ísť dole a pozrieť všetkých vlastníkov. Tam vidíš aj ťarchy a rôzne iné detaily. Ak nevieš, čo to je, tak ti to vysvetlím v inom videu. Ak vieš, že to niekomu pomôže, zdieľaj toto video a vidíme sa pri ďalšom.